Sviatok svätého Mikuláša je vnímaný ako predzvesť blížiacich sa Vianoc. Ktoré z detí by sa netešilo na sviatok svätého Mikuláša? Veď krásny a sladký darček poteší každého. Tak ako po minulé roky Mikuláš pondelok 5. decembra 2016 neobyšiel ani deti vo Vysokej nad Kysucou. Tento rok však deti neočakávali Mikuláša vo vnútri kultúrneho domu, ale priamo pri pódiu na námestí. Osvetlené námestie bolo rozžiarené i prírodným ohňom a deti sa mohli zohriať i vďaka pripravenému čaju. Tento rok, ako vidíte, sme to trošku zmenili. Presunuli sme sa z tej teplej sály tam, kde človek naozaj patrí. Do prírody a do krásnej zimy. A o pár minút Mikuláš príde a musím vám povedať, že dávate si pozor, pretože tento rok bude ten jeho sprievod trošku väčší a hlavne bude veľmi strašidelný. Po privítaní detí a ich rodičov starostom obce magistrom Antonom Varechom vystúpili v pripravovanom kultúrnom programe najskôr deti z materskej školy a po nich nasledovali žiaci zo základnej školy. Vďaka detským básňam, piesňam a tancu bolo čakanie na Mikuláša o mnoho príjemnejšie a slávnostnejšie. Ten najočakávanejší host prišiel na koči a za zvuku roľničiek. Spoločne s Mikulášom prišiel anjel a jedno čertisko, čo samozrejme potešilo tých najväčších lapajov. Avšak ako Mikuláš vystúpil na pódium, čertisko zatrubilo na svoju neposlušnú trúbku a zrazu sa k pódiu zbehli ďalší štyria hrôzostrašní čerti a to už dostali strach aj tí najodvážnejší a veru zľakli sa i mnohí dospelí. Idem z ďalekej hviezdnej krajiny a prišiel som aj do vašej dediny. Z krajine takej, kde svietia len jasné hviezdičky, prišiel som sa na vás pozrieť, milé detičky. Spolu so mnou prišiel aj anjel milý, aby ste sa s ním všetci potešili. Ale cestou ani neviem, kde sa vzal, aj čert mi na sa nenaskákal. A nie sám! Na čierna ku mne! Vďaka detskej nebojácnosti a tomu, že celý rok boli poslušné a dobré, nemali čertiska veľa roboty. Za to Mikuláš s anjelom áno. Potešili svojimi darčekmi až 310 detí. Mikulášovi a anjelovi deti poďakovali a slúbili, že celý rok budú opäť dobré a budú sa tešiť na zimný čas, aby sa mohli znova s ním stretnúť.
Keď sa koš darčekmi úplne vyprázdnil, Mikuláš spoločne so všetkými deťmi prešiel k vianočnému stromčeku, ktorý zasvietil svojou čarovnou palicou. Prosíme, aby si nám rozsvietil vianočný stromček a my všetci budeme spoločne počítať.